Just listen. I don't know. It's amazing. Toto je náš Nagi. Nagi, hele. You want to? This is yours. Give me a second. Just listen. Kampai. Thank you. Strašne tu prší, ale idem sa porozprávať za peniaze. Probably all of you want to know. S hudobným klubom sme išli na barbecue party. Takže ja som im musel kúpiť to najlepšie pivo na svete. Oh, there it is. Slovenky. Našli sme piva. To je čo potrebujem. How much is it? Oh, it's a 300 per... Oh, fuck, that's yeah, too much. Okay, I will probably take... Okay, there are only 4. How many? 24? Okay, I'm not gonna buy 24, but... Okay, I will take like that. Okay. Arigato gozaimasu. Okay, Budweiser. This is gonna be Budweiser. expensive, but So. Heineken maybe. Okay. Heineken. Okay. Pozrite sa, čo Ren našiel. What's that? What's that, Ren? Alcohol. What the fuck? Baby, okay, I will buy. What's inside? Do you know? Alcohol. Okay, I will buy one. What the fuck? What's that? This is money snack. Money snack? Yeah. And this is like the roasted eggs? Oh yes. Ah, okay. Oh, it's amazing. Like a lot of stuff here. Okay, prišiel som iba po piva, ale... Man, this is amazing. I will buy everything here. Probably also pineapple. And we need to go, man. I will buy everything. Okay, musíme ísť preč, lebo ja tu nakúpim, že naozaj všetko. So, prišiel som po piva a podľa mňa už mám v košíku tak nákup za 70 €. Ale nevadí, no, stáva sa. Taká menšia zaujímavosť. V Japonsku vám pokladník nákup nablokuje a všetko vám pekne poukladá do košíka. Vy si už len prejdete ku kiosku hneď vedľa a tam si to zaplatíte. Keď sme išli k autu, prechádzali sme okolo niečoho, čo Japonci naozaj že milujú. Pachinko. Sú to vlastne herné automaty a ver mi, že ich tu nájdeš na každom rohu. Akurát ideme na barbecue party. Toto je náš Nagi. Nagi, hele. Povie trošku po slovensky. No, ale chcem povedať, že mám tu toto. Ono je to, že vodka so sodou. A ja som si myslel, že to je čisté pivo. Ale tak celkom to píše, vypil som tak 3/4. Ale som tu so super chalanmi, takže sa teším a idem na tú barbecue party. Potom vám ukážem ďalšie veci. Ja doniesol som pilsner. Uvidíme, možno to niekomu dám a niekto ochutná. Dostal som sa do dobrých kruhov a ako vždy strašne tu fúka, ale ideme teda na barbecue party. Hello man. Yeah, I'm vlogging and this man was laughing at me because I have lactose intolerance. Yeah, he did. Ale sú super, strašne popiči ľudia. Viru, you want to? This is yours. Enjoy the beer from Czech Republic. Like, Kampai. Kde máš dať?
Good or not good? Good? Hey, no, you like it? Yeah. Hey, nice. Good? Bitter, yeah, bitter. Like a Czech Republic beer, bitter. It's cold. Beer for you. Approved. After half a year, just listen. I don't know the That's it. Yeah, that's it. That's the beer I like. Barbecue bolo naozaj super. Aj napriek jazykovej bariére sme sa spolu porozprávali, zabavili sa a všetci, ktorým som dal pivo, boli nesmierne vďační. Thank you for your Hey, you're welcome. Don't worry. It was good beer. Mám po opekačke, po barbecue, ale som strašne rád, že som sa dostal medzi takýchto ľudí. Japonci sú takí milí a zlatí. Pozerajte, že úplne cute. Arigato gozaimasu. It's amazing. Je úplne úžasné to, že som bol teraz medzi nimi na barbecue party, že sa so mnou rozprávali, aj keď tam bola jazyková bariéra, užil som si to. A akurát papám onigiri z ministopu. Milujem Japonsko a milujem onigiri. Čaute, strašne tu prší, ale idem sa porozprávať za peniaze. Takzvaný global lunch. Japonci chcú platiť zahraničným ľuďom za to, že sa s nimi rozprávajú. Hello everyone. Probably all of you want to know how to talk with around 1.5 billion people around the world. I will show you a trick. The trick, you already know it, is just saying hello. But then, after hello, what you do? I have a secret weapon, the mobile phone, Google Translate. So if you are scared of doing something, just find a deeper reason why you want to do it. I started a fundraising campaign through my videos to helping girls to enter technology sector. And so far, we have raised not 150, now it's 200. It's not a lot, but it can help. And honestly, it's most meaningful project I have ever done. To sum it up, it's about saying hello to the world, to people, to new opportunities, even if you are scared and even with a broken heart. Arigato gozaimasu. Takže máme po Global Lunch, máme po prezentácii. Počasie už je trošku lepšie a ja som dostal 4000 jenov. Thank you for your presentation. Sú to kupóny do konviny, ktoré môžem minúť, takže to je 25 €. A prezentácia bola úžasná. Ja som si to tak užil. Je to úplne neskutočné, že sa môžem rozprávať s Japoncami a ešte mi za to platia. Toto bolo niečo, čo ma naozaj bavilo. A ja naozaj rozmýšľam, že prečo toho nerobím viacej. Vytvárať nové veci, programovať a vytvoriť naozaj niečo rozumné je síce super, ale mňa dobíja energia, keď som s ľuďmi. Uvidíme. Možno vymyslím niečo, čo pôjde dokopy. Toto je jeden z tých momentov, kedy premýšľate o živote a ja premýšľam o živote v Japonsku. To je crazy. Díky, že ma pozeráte, naozaj ďakujem. Ďakujem za každú podporu, za každé euro, čo ste prispeli. Ešte nekončíme, ešte stále môžete prispieť. Ja stále budem robiť nejaké výzvy, snáď vyzbierame čo najviac. Ale bez ohľadu na to, koľko vyzbierame, ja vám veľmi pekne ďakujem. Čaute a majte sa pekne na Slovensku.